Často ich vidíme na stenách budov, múroch a iných miestach. Aj v meste Martin sú grafity pomerne známe. Dokonca pre nich existujú aj legálne vybrané plochy. Kedy ide o umenie a kedy o vandalizmus, sme zisťovali priamo v uliciach s našou kamerou. Graffiti sú subkultúrnou formou výtvarného prejavu, ktoré sú často považované za anarchistickú manifestáciu sociálnej slobody. Ide o osobitý spôsob písania sprejom na múry, veľké betónové plochy v mestách, steny budov, vagóny a na iné miesta, ktoré ich autori uznajú za vhodné. Takáto tvorba však nie je úplne legálna a ich autori sa tak často dopúšťajú priestupkov či priam trestných činov. Tak samozrejme záleží aj od okolností, v akom rozsahu je to postriekané, mám na mysli výšku škody, ale samozrejme aj budovy, na ktoré striekajú, lebo niektoré budovy idú v takom, by som nazval, špeciálnom režime a stačí akýkoľvek grafit alebo nejaký nástrek a vlastne už sa jedná o trestný čin. Posprejované budovy, ktorých škoda nepresiahne sumu 266 eur, sú teda vyšetrované ako priestupok. Pri prekročení tejto sumy však už ide o trestný čin. Výnimkou sú napríklad kultúrne pamiatky. V ich prípade ide o trestný čin bez vyčíslenia škody. Graffiti sa od začiatku považovali za formu vandalizmu. Dnes sa k ním pristupuje miernejšie ako k novodobej forme pouličného umenia. Mnohé mestá preto ich autorom dokonca vyčlenili špeciálne plochy, na ktorých mohli svoju tvorbu prezentovať legálne. Mesto Martin nevynímajúc. Mesto Martin vyčlenilo plochy už aj v dávnej minulosti a vlastne, čo mám ja poznatok, tak postupne pridávali sa nejaké plochy, kde títo ľudia, ktorí sa venujú tomuto umeniu, tak môžu legálne striekať na tieto steny. Aj v Martine existujú tzv. Street art umelci, ktorí svoju tvorbu prezentujú radšej na legálnych plochách. Patrí medzi nich napríklad aj Martin Hríb. Vybavil som povolenie na legálnu plochu na Slimák a neviem, aká je teraz situácia, či je to teda legálna zóna alebo nie. Počul som, že je to tak, že nie je to tak, že keď tam ide niekto maľovať, tak radšej sa ide spýtať na policajnú stanicu. V minulosti to bolo napríklad stena pri Sokolovni alebo Sokolovňa, čo je pri futbalovom štadióne. A to bola asi taká najviac a potom ten Slimák, keď už bol zlegalizovaný a to bolo všetko, čo bolo legálne v Martine, takže tam nebolo moc na výber a potom sú nejaké plochy, kde sa chodí maľovať, ale to neviem hovoriť. Ono prakticky, keď neexistujú tie legálne plochy v meste, tak potom vzniká to, že vznikajú tie malby po panelákoch, po rôznych nejakých rozbitých budovách, takže každý, kto maluje, tak je rád, že je legálna zóna a môže tam ísť, ako chodiť niekde, sa aj cez deň zašívať, aby ho tam niekto nechytil, aj keď je tá budova úplne rozbitá, alebo to desí v tme, kde spia bezďaci, hej, v nejakom podchode a niekomu to tam vadí, takže vždy je lepšie to legálna plocha, ja sa vedujem teda iba legálnym graffiti na legálnych plochách a myslím, že aj väčšina tunak ľudí v Martine. Ako je to teda s legálnymi plochami na graffiti v Martine v súčasnosti, sme zisťovali aj priamo na mestskom úrade. Mesto Martin nezrušilo žiadne legálne plochy na graffiti a naďalej vydáva súhlasné stanovisko na ich umiestňovanie na našich plochách. V meste Martin sa nachádza hneď niekoľko plôch. Či už ide o obľúbený plot na konci Hviezdoslavovej ulice, alebo stále obľúbenejší Slimák a mnohé iné. V prípade, že tieto grafity chcete kresliť, je nevyhnutné predložiť žiadosť, ktorá je individuálne posúdená a pri predpoklade splnenia určitých podmienok je táto žiadosť schválená alebo neschválená. I napriek tejto možnosti sa však i naďalej objavujú prípady nelegálneho sprejovania. Často ide o tagy, tzv. Jednoduché podpisy autorov, alebo výtvory, ktoré majú často od street artu na míle ďaleko. V súčasnosti samozrejme máme, nie je to tak ako v minulosti, mám na mysli dávnu minulosť, kedy aj toto sprejerstvo bolo naozaj obrovský rozmach, celkom sme zaznamenali na Slovensku. Máme podnety od občanov, avšak zistiť páchateľa je naozaj niekedy veľmi, veľmi komplikované, lebo môžem povedať, že sú veľmi dobre organizovaní, ale samozrejme táto pomoc od občanov je veľmi vítaná a aj vďaka oznamom, čo nám ľudia nahlásili, tak sa nám podarilo zadržať týchto páchateľov.